Neštátni vlastníci sú plnohodnotnou súčasťou uh, vidieckého, vidieckej krajiny na Slovensku a patrí im aj veľká vďaka, hlavne v kontekste, poviem to tak, môže tých predchádzajúcich období, kde silno kričali a vďaka aj ním, uh, chvála Bohu, sa môže podarilo zastaviť niektoré tie procesy, ktoré boli, boli pustené, spustené predchádzajúcimi, by som povedal, uh, politikmi, ktorí, ktorí riadili krajinu, ale uh, Keby nebolo ich, tak uh, však uh, dni zeleného lesa sa volajú síce teraz, ale možno keby bola iná doba, iná situácia, tak by sme boli možno dni nie zeleného, ale suchého lesa. Hej. Ale tu chcem uh, možno povedať úplne na začiatok, že uh, možno že poprvýkrát po 30 rokoch uh, bude taká veľká spolupráca, symbióza medzi ministerstvom pôdohospodárstva a ministerstvom životného prostredia. S pánom ministrom Tarabom myslím si, že sa pozeráme na ten rozvoj vidieka ako takého z pohľadu aj normálneho, normálnej činnosti v lesoch, aj v kontexte ochrany prírody, rovnakými by som povedal môže okuliarmi. A myslím si, že to, je správna cesta ja si myslím, že veľa ľudí si na Slovensku vydýchlo, že ten pohľad sa troška zmení a budeme sa správať normálne, racionálne, zdravým sedliackým rozumom, starať sa o lesy, ktoré, ktoré nám tu naši predkovia vysadili a vlastne určitým spôsobom robili tú činnosť tak, aby možno, že v tom stave sme ich našli, aké ich máme. Treba si uvedomiť, že tá lesnatosť s porovnávnou možno niekde z roku 1900 to je úplne niekde inde, rádovo percentuálne nejaký väčší násobok tej lesnatosti. Máme väčší prírastok, ako v skutočnosti vyťažíme a to sú všetko veľmi pozitívne informácie a ja si myslím, že neštátni vlastníci patria do tej spoločnosti ako také a ja patrím veľká vďaka, a pevne verím, že teda môžem za ministerstvo podohospodárstva povedať, že určite majú pod ministerstvom veľkého partnera, ktorý ich bude načúvať, bude s nimi spolupracovať, bude hľadať cesty riešenia aj na to, ako pomôcť tomu rozvoju toho lesníctva v takom komplexnom riešení a normálne zdravím sedliackom rozum sa, rozumom sa, sa pozerať na tie veci. Myslím si, že sú veľmi zaujímavé veci programom vyhlásení vlády, ale ne, neznamená to, že keď tam niečo nie je napísané, že to nemôžeme robiť samozrejme. Uh, myslím si, že ten základ úplne toho odštartovania uh, toho, tej novej vlády, ktorej som aj ja súčasťou, bolo myslím si, že spoločné rokovanie s ministrom životného prostredia, kde sme fakt celej širokej verejnosti aj neštátnym vlastníkom dali jasný odkaz, ako sa budeme pozerať uh, na to hospodárenie v tých lesoch nebudeme úplne, poviem to tak, prehnane uh, až uh, úplne radikálne chrániť všetko, čo sa chrániť ani nemá. Viete, úplný základný odkaz je, a tu sme sa zhodli aj s ministrom životného prostredia, je tá, že aj pri tej zonácii a tých národných parkov, ktoré na Slovensku máme, myslím si, že každý z nás, a hlavne aj tí neštátni vlastníci, sú všetkými desiatimi za to, aby sme chránili našu prírodu, ktorú naši predkovia vybudovali. A tu je, treba pozrieť sa na to takým spôsobom, že my sa musíme odštartovať tým, že začneme a prehodnotíme všetky národné parky chránenú územia podľa medzinárodných kritérií. To je úplne alfa a omega toho všetkého. V zásade potom, čo volajú aj tie mimovládky a tretí sektor. A tam treba prehodnotiť tieto, tieto územia a na základe prehodnotení tých na zákl týchto chránených území potom nastaviť tú patričnú zonáciu, ktorá k tomu patrí. Tak, aby sa bola taká primerané to chránenie, nie úplne ultra extrémne až prehnané chránenie tohto, tejto, týchto národných parkov. Ja som bol napríklad teraz aj na prvom rokovaní v rámci, v rámci ministrov v Bruseli a môžem povedať, že jedna veľká téma, ktorá tam je, ktorá sa aj prerokovávala, ktorá má budúcnosť a som rád, že teda Európska únia k tomu ide aj patričné nastavenie z hľadiska zákonov a proste všeobecného nastavenia. Je, je, pod, je plná podpora vidieka, vidieckého života, vidieckej krajiny. A tu musím povedať, že Slovenská republika je má 46 území na vidieku. Je tvorená a 42 obyvateľov žije na vidieku. A preto som rád, že teda aj Európska únia, teda samozrejme my s všetkými desiatimi ako ministerstvo a Slovenská republika prispeme k tomu, aby sme plne podporili vidiek ako taký z hľadiska podpory pre život, pre možnosti toho, aby mali ľudia prácu na tom vidieku, aby vedeli normálne žiť, aby sa zabezpečila taká poviem ten, ten rozvoj toho vidieka. A to je všetko aj v kontekste toho, že my musíme im zabezpečiť tú prácu. A tá práca je napríklad aj v tých lesoch, riadnom hospodárení lesov. všetci dobre vieme, že ten les, to drevo je proste obnoviteľný zdroj. Tak poďme robiť všetko preto, aby sme sa riadne hospodársky starali o tie o tie lesy aj v kontexte samozrejme ochrany tej prírody. My určite budeme robiť všetko preto, aby tam, kde nám to umožňuje samozrejme, rás krajiny a prostredie, budeme využívať aj prírode blízke hospodárenie. Samozrejme, všade sa to nedá takýmto spôsobom fungovať, ale samozrejme máme, máme, máme pohľad na to, aby sme aj chránili tú prírodu, ale aj využili ten potenciál vidieka ako, ako taký. určite v rámci spoločnej poľnohospodárskej politiky je tam sekcia alebo čas finančných prostriedkov sa dá využiť aj pre neštátnych vlastníkov ako žiadateľov s tým, že samozrejme jednak na obnovu, obnovu lesa využite možno finančných prostriedkov na budovanie nejakých prístupových komunikácií, samozrejme aj z hľadiska možno modernizácie rôznej techniky, ktorú vedia využívať v lese. My ako ministerstvo cez prostredníctvo aj podhospárskej platobnej agentúry Budeme robiť všetko preto, aby PPAčka v zásade pokračovala v tej digitalizácii, modernizácii, nastavenia efektívnych procesov, aby v končnom dôsledku vedeli aj tí neštátni vlastníci a všetci ostatní normálne požiadať a byť úspešní v tých projektoch, poviem to tak, že spraviť všetko preto, aby sme maximálne využili všetky finančné prostriedky, ktoré nám spoločná polnohospárska politika poskytuje aj v kontekste toho, aby sme vedeli efektívne využiť pri hospodárení v lesoch a ochrane samozrejme lesov ako takých.